Projekt Alžbetine lekcie vznikol ako také prirodzené pokračovanie môjho výskumu odkazu doktorky Alžbety Gverkovej-Gelnerovej, ktorá bola priekopničkou demokracie na Slovensku. A hoci už dosť sa o nej vie, ešte mám stále pocit, že je to málo a čím viac je demokracia na Slovensku v ohrození, tým viac si myslím, že by to bolo treba ešte viac pripomínať. A preto vznikol taký projekt, ktorý akoby pokračuje v témach, ktoré ona otvorila. To znamená, sú to témy emancipácie žien, historického postavenia žien na Slovensku, rôznych ideologických súvislostí, do ktorých sa dostala počas svojho života. A aj taká zaujímavá téma je na workshope, a to je vlastne dielo jej manžela Edmunda Gverka, významného modernistického maliara, tiež málo známeho, pretože bol považovaný za Maďara a preto sa akosi ťažko dostával do toho slovenského výtvarného umenia. Nakrúcame dnes posledný deň workshopu a dnes po takom veľmi ťažkom dni, kedy včera po 4 výdatných prednáškach mali účastníčky možnosť vidieť ešte veľmi známy, ale vlastne málo poznaný film Polnočná omša, ktorý sa odohráva v Banskej Štiavnici, presne v tom meste, kde Alžbeta Gverková-Gelnerová strávila svoje posledné roky života. A trošku aj pripomína ten jej osud. Dokonca je tam aj scéna masového strieľania v Kremničke, ktorému padla za obeť. Tak dnešný deň už je taký troška ľahší. Je to taká forma vyloženie workshopová, kedy Natália Urbliková a Zuzka Duchová si pripravili workshop o tom, ako si ženy môžu získať peniaze na svoje kvalitné projekty, ako ich môžu realizovať, čo je veľmi dôležité, aby sme tie študentky, ktoré sa zúčastnia workshopu, nielen zdeptali tým, aké ťažkosti ich môžu postretnúť, ale aj ako z tých ťažkostí sa dostať von. A na záver ešte jedna téma, ktorá tiež súvisí s osudom doktorky Alžbety Gverkovej-Gelnerovej, a to je to, ako sa vyhnúť násiliu vo verejnom priestore, ako sa mu brániť a ako mu čeliť, teda, aby som to ešte raz opakovala. Čiže sú to všetko aj také nástroje, ktoré chceme študentkám dať, aby boli pripravené a posilnené do ďalšieho života. O osude doktorky Alžbety Gverkovej-Gelnerovej som natočila dokumentárny film Žena novej doby, ktorý sa premietal prvý večer workshopu, aby sa študentky zoznámili s jej osudom a okolnostiami jej života, aby vedeli, na čo majú nadväzovať. A keby si niekto chcel tento film pozrieť, je na portáli dafilms.sk a tam sa za taký malý poplatok symbolicky dá vidieť.